Takže, milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnej platovej konferencii k začiatku spolupráce medzi spoločnosťami BMW AG a Autobalas Group. Milan, vítam aj vás. Ďakujem, Duska. Tak my sa teraz stávame takou malou hodinou. Som rád, že takéto niečo nastalo. Som rád, že dnes je ten štartovací bod, od ktorého začíname. A dúfam, že teda naše rodinné vzťahy sa výrazne blížia a budeme naozaj jedna veľká rodina. Ja by som si dovolila našich vzácnych hostí predstaviť. Managing Director Car Retail Division Autobik, pán Rál Hovi, náš najvyšší šéf cez malobchodný predaj. Rál? Hi, good morning. Každopádne by som ešte okrem pána Hovyho ako najvyššieho šéfa predstavila aj riaditeľa Autobala z Bratislava, pána Miroslava Tykla, ktorého určite poznáte. Dobrý deň, vítam vás. A Milana by som poprosila, aby predstavil svoje vedenie. Tak zase z našej strany, z našej rodiny, generálny manažer BMW Group Slovakia, pán Michal Kordy, z ktorého ste už poznáte z jeho pôsobenia v Bielomare na Slovensku. Takže ďakujem veľmi pekne, tváre a mená už poznáme a teraz by sme prešli k meritu veci, aby ste sa dozvedeli, v čom naša spolupráca a v čom naše manželstvo medzi BMW Group a medzi Autopalas Group, ktorý súčasť holdingu, holandského holdingu Autobink spočíva. Takže odovzdám vám slovo Ralfovi Hovimu, managing directorovi Autobink Retail Car Division. So welcome everybody today. Thank you very much for coming. Vítam všetkých, ktorí ste prišli. Ďakujem. I just introduce myself. I'm from Australia. Predstavil by som sa, prichádzam z Austrálie. I've been living in the Czech Republic and Slovakia for the last 15 years. Posledných 15 rokov pôsobím v Českej republike a v Slovenskej republike. Ale bohužiaľ mluvím jenom trochu slovensky. To je moje najlepšie. So I just wanted to talk a little bit about the company Autobink, that is the owner of Autopalas. Chcel by som pohovoriť o stručne o spoločnosti Autobink, o materskej spoločnosti Autopalas. The company is actually over 100 years old and it's one of the oldest car companies in the world. Spoločnosť má viac ako 100 rokov a patrí k najstarším automobilovým spoločnostiam na svete. It's owned by a Dutch family who have owned it for most of that time. A celá spoločnosť patrí holandskej rodine. It's been involved with almost every brand that exists. Spoločnosť v podstate predávala alebo zaoberala sa predajom skoro každej značky, ktorá existuje na trhu. The company's been involved in importing and retail of cars. Išlo o dovoz vozidiel a o maloobchodný predaj vozidiel. Buses. Autobusov, agricultural vehicles, takisto vozidiel, ktoré sa používajú v poľnohospodárstve, and motorcycles, aj motocyklov. We operate in 7 countries. Pôsobíme v 7 krajinách. Slovakia, Czech Republic, Slovensko, Česká republika, Hungary, Maďarsko, Netherlands, Holandsko, Poland, Poľsko, Slovenia, Slovinsko, and Belgium. A Belgicku. It's quite a big company. It's over €1 billion turnover. Spoločnosť je veľká, dosiahla obrat viac ako miliardu. Most importantly, 50 employees in Slovakia. Čo je najdôležitejšie, 50 zamestnancov na Slovensku. And 1,700 total in the group. A 1,700 zastúpenia alebo diverzity v rámci skupiny. The company wholesales and retails about 45,000 cars a year. Náš počet predaných vozidel za rok je približne 45 tisíc a je to formou tak veľkého obchodného predaja, ako aj malého obchodného predaja. So the main part of our business is in 4 divisions. Vlastne celé naše podnikanie je rozdelené do 4 divízií. As I said before, car selling and distribution. Ako som už povedal predtým, je to predaj motorových vozidel a distribúcia. We own a company called Business Lease that does business financing of cars. Vlastníme aj spoločnosť Business List, ktorá zabezpečuje financovanie nákupu motorových vozidiel. We do parts and accessories. Predávame alebo zaoberáme sa predajom náhradných súčastiek a príslušenstva. But that business is mainly in Holland and Belgium. A to hlavne v Holandsku a Belgicku. And obviously we have a real estate company that owns all the properties that we distribute from.
A máme divíziu, ktorá sa zaoberá nehnuteľnosťami a vlastne do tejto divízie patria všetky nehnuteľnosti, ktorými podnikáme. The numbers are in the presentation that you'll get after this this press conference. Tieto čísla, ktoré spomínam v mojej prezentácii, dostanete k dispozícii po skončení tlačovej konferencie. I think one of the key numbers is that in Slovakia we sell about 1,000 cars. Kľúčové číslo, počet predaných vozidel na Slovensku. Which we aim to increase significantly with the opening of the new BMW mini dealer. Snažíme sa tým, že sme otvorili spoločné zastúpenie alebo dealerstvo BMW a Mini, tento počet predaných vozidel na Slovensku sa snažíme zvýšiť. This is a very significant investment for us. Toto je pre nás veľmi významná investícia. We've spent over 1.5 million euros on the je to 1,5 miliónová investícia v eurách na túto budovu, na tieto zariadenia. And a significant amount of money in our stock. A takisto máme významnú finančnú čiastku v našich zásobách. We're very happy to be in a partnership with BMW and Mini. Sme veľmi radi, že sme členom tohto partnerského vzťahu s BMW a Mini. And we see it as a long-term relationship. A považujeme to za dlhodobý vzťah. The history of the company recently, we've been distributing different brands in different countries. História našej spoločnosti v poslednom období, distribuujeme rôzne značky v rôznych krajinách. And the company has been growing. A spoločnosť zaznamenala rast. And this is part of our growth strategy. A je to súčasťou našej rastovej stratégie. That's basically what I wanted to say for today. To by bolo asi tak všetko, čo som teraz chcel povedať. We'll be having a question and answer session afterwards. Tlačová konferencia bude mať aj časť otázky odpovede. At which point I'll be really happy to answer any questions that you might have. A veľmi rád odpoviem na všetky vaše otázky. And now I'd like to hand over to Mr. Cordis. A teraz by som chcel odovzdať slovo pánovi Cordisovi. Good morning, dear members of the press and various media, dear Mr. Hoey, dear Mr. Tickle. Ďakujem veľmi pekne. Vítam vás na tlačovej konferencii. Every industry needs someone to lead the way. A každé odvetvie potrebuje niekoho, kto ukáže cestu alebo smer. Since on the road to success, the first step is the most important one. A vlastne na tejto ceste k úspechu ten prvý krok, ktorý vykonáme, ten je najdôležitejší. The BMW group, we have passion for mobility. Ale v rámci skupiny BMW we drive people, markets and ourselves forward, but never rest on our laurels. Vlastne posúvame alebo presúvame ľudí smerom dopredu a nikdy v tomto neprestávame. Our creativity and our love for new ideas are the driving forces for the future. A to hybnou silou pre ten úspech budúcnosti vlastne tá naša tvorivosť. By doing so, the BMW group has not only maintained but also expanded its position in the world for the past 97 years. A za posledné časové obdobie sa týmto spôsobom vlastne v skupine BMW podarilo posilniť a rozšíriť svoje postavenie. Despite the current weakness of some markets in Europe, the BMW Group has made a good start into the new year 2013. Napriek určitému poklesu predaja v Európe, skupina BMW dosiahla výborné čísla. We achieved a new sales volume record in the first quarter, and also quarter two is looking very promising. Za prvý štvrtý rok sme dosiahli výborné čísla a výsledky za druhý štvrtý rok vyzerajú tiež veľmi slubne. Despite high expenditure on new technologies and challenging market conditions worldwide, we managed to keep our strong position on a very high level. Napriek veľkým požiadavkám trhu sa nám podarilo zachovať si naše veľmi dobré postavenie na trhu. Central and Eastern Europe is a very important region for BMW. Stredná a východná Európa je veľmi dôležitým regiónom pre skupinu BMW. In Slovakia, BMW sold more than 2,000 BMW cars in 2012 and maintained its number one position.
we maintained our number one position in the premium segment. Zachovali sme si postavenie ako jednička v segmente vozidel premium. For the future, we expect solid growth potential not only in all Slovak regions, but in particular in Bratislava and Greater Bratislava. Čo sa týka budúcnosti, predpokladáme, že táto pozícia sa posilní v celom regióne, ale teda najmä v Bratislave a v regióne väčšej Bratislavy. Customer orientation is not only a vision for us, it is our highest priority. Orientácia na zákazníkov je našou najvyššou prioritou, nie je to len naša vízia. Therefore, we do the utmost to bring the best quality in terms of products and services to Slovakia. Preto urobíme všetko preto, aby sme priniesli najlepšiu kvalitu zákazníkom na Slovensku. The development and improvement of our dealer network is our constant task and part of BMW's number one strategy. Našou trvalou úlohou je rozširovať sieť dealerstiev, teda zastúpení. I'm delighted introducing to you our new dealer for BMW and Mini in Bratislava, Auto Palace Bratislava. Som veľmi rád, že môžem predstaviť Auto Palace Bratislava, nové zastúpenie, nové dealerstvo pre BMW a Mini. With passion and dedication, the Autobink Group convinced us to be our perfect business partner and will play a major role in our future business activities in Bratislava. Sme presvedčení, že to je dokonalý partner pre naše podnikateľské aktivity v budúcnosti v regióne Bratislavy. On behalf of the BMW Group, I would like to thank the owner of Autobink, Mr. Chcel by som poďakovať majiteľovi Autobink v mene skupiny BMW. And the managing director, Mr. Howie, for your engagement and investment into our brand. Za investovanie do tohto zariadenia. With your commitment, we are able to present our products in a very impressive, unique showroom, including the latest retail standards for BMW and Mini. Budeme môcť prezentovať v tomto novom showroome podľa najnovších technológií naše produkty. The Mini showroom has more than 300 square meters and is the first Mini showroom in Central Europe designed with the new Mini indoor communication system. Mini showroom má viac ako 300 metrov a je to prvý showroom, ktorý bude poskytovať komunikačné možnosti pre zákazníkov v Európe ako prvý. With our current product lineup, we are confident to gain our common success story. A sme presvedčení, že v rámci nášho súčasného portfólia dokážeme dosiahnuť úspech. With our new products like the new 3 Series GT, the all new BMW X5, the 5 Series Lifecycle Impulse, just to name a few, we will stay where we are at number one position. Súčasný produktový rad veríme, že dosiahneme spoločne úspech, pretože budeme tu mať naše nové produkty, a síce GT radu 3, nové X5, ďalej 5-kový rad, a len, aby som vymenovala niekoľko z nich, a budeme týmto spôsobom jedničkou. All the best for Auto Palace Bratislava. Chcem zaželať všetko najlepšie Auto Palace Bratislava. Your team and all the best for our long-lasting cooperation in the future with you, the management of Autobank. Chcel by som zaželať úspech pánovi Tichlovi, celému nášmu tímu a všetko najlepšie, aby naša spolupráca trvala dlho v budúcnosti, a želám to aj Autobank. Ďakujem za vašu pozornosť. A teraz by som chcel odovzdať slovo pánovi Tichlovi. Tak ešte raz vás tu vítam, ďakujem pán Kordy za slovo, naozaj ďakujem za veľmi pozitívny príhovor, ktorý nás všetkých napĺňa naozaj energiou, ale zároveň nás zanecháva naozaj veľký záväzok. Záväzok voči značke, ale na druhej strane veľkú radosť. Radosť v tom, aby sme naozaj čo možno najviac reprezentatívne reprezentovali značku nielen BMW, ale aj Mini v Bratislave. A pokiaľ možno nielen v Bratislave, ale aj na celom Slovensku. Myslím si, že mnohí z vás, ako tu sedíte v Auto Palace, naozaj veľa viete, sme tu 22 rokov ako spoločnosť v Bratislave, ale teda je to prvýkrát pre nás v histórii, kedy môžeme zastupovať takto prémiovú značku. Ako môžete vidieť v našej prezentácii, naozaj už len z fotografie vidieť, že sa naozaj chceme zamerať na prémiovosť, ale nielen v slovách, ale aj v skutkoch. To znamená, pre nás je naozaj kľúčová zákaznícka spokojnosť. O zákazníckej spokojnosti sa stále viacej a viacej hovorí, a
Je to naozaj veľmi dôležité. Neviem, aký pocit ste mali vy, keď ste sa vošli prvýkrát do tohto showroomu. Priestory sú naozaj reprezentatívne a nie je to samozrejme len o priestoroch, ale aj o ľuďoch, ktorí tu pracujú. Som veľmi rád, že tím, ktorý tu máme, je naozaj tím na pravom mieste. Máme tu profesionálov, ktorí pracujú pre značku BMW viac ako 10 rokov v Bratislave a naozaj je to kombinácia toho najlepšieho, čo máme k dispozícii z iných prevádzok a toho najlepšieho, čo sme mohli použiť. Len trošku základné informácie pre vás, lebo naozaj stále je spomínaná iba spoločnosť Autopalace, došlo k malej zmene. 1.6. spoločnosť Autopalace Bratislava je jediné meno iba pre túto prevádzku na Vajnorskej, pre BMW a Mini. To znamená, treba si zapamätať, že keď sa povie Autopalace Bratislava, je to to dealerstvo, ktoré predáva BMW a Mini. Naša druhá prevádzka na Panonskej ceste sa od 1.6. volá Autopalace Panonská. Je riadená novým manažmentom a má nové obchodné meno, je to separátny subjekt. Samozrejme stále spadá pod spoločnosť Autopic Holding. Ako môžete vidieť, naozaj tie priestory sú reprezentatívne, budete mať možnosť si pozrieť prezentáciu do detailu, každý z vás ju dostane, ako spomenul pán Hový. Zo pár základných faktov, ja nerad čítam prezentácie alebo čísla, môžete si urobiť obraz o tom, čo tu vlastne chceme robiť, ako chceme reprezentovať značku, zastávaná plocha, užitková plocha, sú to fakty, na druhej strane je to veľká možnosť naozaj, či už na prvom poschodí, kde je kapacita skoro 1000 metrov štvorcových, reprezentovať jazdené vozidla BMW. Ako môžete vidieť, naozaj od samého začiatku sa hodláme reprezentovať čo možno najviac, to znamená BMW a Mini, nové vozidla, Diplomat and Business Sales znamená, že budeme mať priamo v tejto prevádzke dedikovaného pracovníka a miesto iba vyslovene pre korporátny a diplomatický predaj. Znamená, sú to veľké nadnárodné spoločnosti alebo sú to diplomati, ktorí majú špeciálne podmienky a vyžadujú aj trošku iný prístup. My budeme tí, ktorí túto možnosť budeme ponúkať. Taktiež je mi naozaj veľkou cťou, že sedím na tejto krásnej presklenej ploche, kde sa bude za malú chvíľu nachádzať úplne nový M model, keďže naše dealerstvo je aj certifikovaným M dealerom. A tá plocha, kde sedíte vy, bude určená pre zákazníkov. Niektorí z vás úplne vzadu máte tu možnosť sedieť v tých kožených kreslách, tá bude pre zákazníkov určená a budú sa mať možnosť pozerať na naozaj skvostné dielo od BMW. Taktiež, ako som spomenul, na prvom poschodí budeme mať plochu o zhruba 1000 m štvorcových, ktorá bude určená vyslovene len na jazdené vozidlá. Budú to jazdené vozidlá do nejakého veku, to znamená, mnoho z nich bude naozaj vyzerať ako nové, ako keby boli nové a budeme mať na to aj špeciálny tým, ktorý sa bude venovať iba jazdeným vozidlám. Čo sa týka Mini, môžete z fotografií vidieť, že naozaj ten showroom bude vyzerať veľmi dobre a niektorí z vás, čo ste tu, ste mali možnosť cez víkend to už aj vidieť, aj keď nie ešte dokončený. Ako som spomínal, sme prví, ktorí spĺňame európske štandardy retailové 2013 a pre nás všetkých je to veľká podsta a mňa veľmi teší každý deň, keď prídem do práce, že tí zamestnanci, ktorí tu pracujú, sú hrdí na to, v akej spoločnosti sú a akú značku zastupujú. Ako môžete vidieť, je tomu možno, Zuzka bude vedieť 2 týždne, čo dokončili nápis, alebo dokonca týždeň, Mini na budove, týždeň. A Mini showroom je jedným z najväčších a jedným z najreprezentatívnejších v Európe a sme naozaj pravom hrdí na to, že Mini môže byť prvýkrát v histórii značky takto reprezentované na Slovensku. A nebudem čítať tieto všetky odrážky, sú to veci, ktoré od nás klienti vyžadujú a berú to ako štandard, beriem to takisto aj ja, vy tiež beriete ako štandard niektoré veci, keď ste niekde, či na dovolenke, alebo v reštaurácii. Chceme vám dať iba najavo, že teda čo všetko je tu, dedikovaná area, kde zákazník si naozaj pozrie na veľkoplošné obrazovke svoje vozidlo. Už to nebude nejakou formou malého monitoru u predajcu, bude to úplne inou cestou a ja som rád, že máme tu možnosť ako prvý tu mať tieto všetky technológie priamo pre našich zákazníkov. Čo sa týka servisného vybavenia, táto budova je naozaj, dá sa povedať, nová. Má skoro 6 rokov, ale keď sme sa podujali zastupovať možno maximálne značku BMW a Mini, investovali sme úplne do každého kútu, každého miesta. To znamená, workshop
samotný ako servis je nanovo prebudovaný s novou technológiou, všetky zdvihaky a vybavenie v servise je úplne nové a je priamo od BMW. Mali sme už možnosť tento víkend, ďakujem veľmi pekne za koordináciu a spoluprácu k pánovi Stupkovi, sa zúčastniť Mini United eventu, kde sme štartovali priamo z nášho mini showroomu o 5:30 ráno a spoločne sme prišli na námestie do Banskej Štiavnice, ktoré je naozaj malebné a krásne. Úprimne bol som tam prvýkrát a skonštatoval som, že musím sa tam vrátiť. Bolo tam zhruba 50 mini vozidiel, bolo tam množstvo vintage modelov, bola to výborná akcia. A náš predajca Tibor, ktorý mal aj príhovor na námestí, mal možnosť osloviť túto komunitu a komunita mu tlieskala, na čo sme boli všetci hrdí. Chcem len povedať, že tento pán je naozaj tvárou Mini. Sme veľmi aktívni na Facebooku, môžete si nás nájsť na našej stránke v spolupráci s BMW a Mini. Sú tam všetky fotografie a fakty, ktoré vás naozaj presvedčia, prečo byť Mini. Taktiež sme mali možnosť sa zúčastniť prvého pola konského v Rakúsku tento rok a bohužiaľ nevyšlo počasie, to nevadí, ale vyšlo to druhé a to naozaj výborná organizácia a opäť ďakujem za to, že sa mohli prezentovať naše vozidlá, ako vidíte s polepom BMW Autopalace z Bratislava, aj keď ten účel bol úplne iný, ako sme predpokladali. Vozidlá sme využívali na shuttle service, lebo počasie nám neprijalo a chceli sme čo maximálne zákazníkom poskytnúť komfort. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Myslím si, že máme aj priestor na otázky a prenechal by som slovo Milanovi a Zuzke. Pevne verím, že vás naša spolupráca zaujala, že nám držíte palce, aj pán Krpa. Ja by som na záver dodala iba toľko, že sme tu 107 rokov. Ja konkrétne nie, veľmi. Ale je to znamenie toho, že holding bojuje, holding napreduje. V holdingu je veľa značiek, niektoré pribudli, niektoré ubudli, stále sa tam niečo deje, ale každopádne nikdy nevycúvame zo žiadneho biznisu a každá príležitosť je vzácna. Vážime si ju a tak pristupujeme aj k značke BMW v našej spolupráci. Neplánujeme odísť ani o rok, ani o dva, ani o 10, ani o 20. Chceme, aby to manželstvo trvalo čo najdlhšie. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz. Ďakujem.